dlho vydržia? Neviem. Celé hodiny. Možno dni. Čaute. Pšt. Pokazíš náš vedecký experiment. Sledujeme, ako dlho vydržia byť chalani spolu bez toho, aby sa rozprávali. Už spolu varia hodinu a zatiaľ si nevymenili jediné slovo. Že vás to baví. No teba to nezaujíma? Že spolu vydržia v jednej miestnosti bez toho, aby sa rozprávali? Ale sú zamestnaní prácou, varia. Nie sú spolu na kávičke, aby sa vykecávali. Myslíš, že keby spolu varili dve ženy, tak by tiež takto mlčali? A čo ja viem? Keď sa sústredíš na recept, nie je časa, kedy vykecávať, no. To platí pre hocikoho. Čaute. Čaute. Dobrý deň. Ahojte. Čaute, babi. Kúpili sme paradajky po rybakci. A ja som kúpila bazalku. Môžem si spraviť šalát alebo niečo také. Milujem bazalku, nosila by som ju ako parfém. Fakt. Vieš, ako sa vyrába parfém? Dáš si niečo na pitie? Počuj, predvíjal si tú trubu, než tam dáš to kúra? Mhm. Voda? Nie, ďakujem. A ako sa to robí ten parfém? No, keby som si vedela vyrobiť vlastný parfém, spravila by som si ho z vôňou mojho vlastného fajera. Čítala si tú knihu parfum. Čítala je super, že? ale podľa mňa film bol tiež dobrý. No, ale kniha bola lepšia. Koktejl? Milkshake? Čokoládový? Alebo vanilkový? Alkoholický? Muži? Ženy.